Teraz vám ukážeme najväčších počítačových maniakov. Mladí chlapci zo Slovenska i Česka sa stretli v Trenčíne a doslova bojovali o postup na svetový šampionát v počítačových hrách. 30 tínedžerov vypotilo litre potu, vypili 400 plechoviek povzbudzujúceho nápoja, no najmä stratili kopec nervov. Prejavovalo sa to rôzne, klepaním nôh či olizovaním si pier. Strašné nervy, makačka, stres. Ide o prvú takúto počítačovú show na Slovensku, známa je v Amerike, ale najmä v Ázii. Záujem je obrovský. Medzi sebou bojovalo 6 registrovaných zmiešaných tímov zo Slovenska i Česka. Do finále postúpila polovica z nich. V známej počítačovej hre museli v časovom limite zničiť mínu. Nice! Poďme. Dívali sme si to ako takou srandu. 18-ročného Jaroslava fascinujú počítačové hry od jeho 11 rokov. Rodičia tým nie sú nadšení, no podľa neho je to stále lepšie, ako by sa túlal po meste. Nejvíc som tam vydržel asi 24 hodín. No. Potom som odpadl a šel som spát. Chlapci dávali počítačom poriadne zabrať, aby to teplotne zvládli a hlavne, aby boli výkonnejšie, pred akciou ich chladili mrazom. Použili na to takmer minus 200 stupňový dusík. Na svete platí to, že pokiaľ by ste mali počítač v chladničke, tak máte asi najvýkonnejší počítač v domácnosti. Po 10 hodinách driny sa rozhodlo o tom najlepšom. Víťazstvo si obhájili dvaja Slováci a traja Česi. Tí sa stretnú na celosvetovom turnaji v počítačových hrách v Tajvane. To hodně adrenalinu prostě a potřebuje to někde vybít. Roman Rudkaj, televízia Markíza.